Shit. Sorry všetkým, ale ten stream z vodka nebude mať video na YouTube. Budete mať link dole, kde si ho môžete pozrieť. Je stále na Twitchi, ale bohužiaľ ja som ho stratil. Nechtiac som ho vymazal s tým, že vlastne už sa nedá obnoviť, pretože to bol príliš veľký súbor. Takže sorry, na YouTube ho mať nebudem, ale dole v linku budete mať prístup k nemu, pretože je stále uložený ako staré Twitchové video. Takže si ho pozerajte, on zmizne pravdepodobne na najbližšom týždni dvoch, takže o neho prídete navždy, ale to vtedy si ho môžete pozrieť, máte tam ten link, takže... Sorry, sfailil som to. Dúfam, že sa na mňa moc nehneváte a to je všetko z mojej strany. Majte sa, peace!